Epištola svetého Pavla Týtovi Prvá kapitola Pozdrav! Káže ustanoviť starších. Aký má byť biskup? Pavel, sluha Boží, ale apoštol Ježiša Krista podľa viery vyvolených Božích a podľa známosti pravdy, pravdy podľa pobožnosti, na nádeji väčšného života, ktorý zaslúbil neklamný Boh pred večnými časmi, a zjavil vo svojich vlastných časoch svoje slovo kázňou, ktorou som ja poverený podľa nariadenia nášho Spasiteľa Boha. Týtovi, svojmu pravému dieťaťu podľa obecnej viery, milosť, milosrdenstvo a pokoj od Boha Otca a od pána Ježiša Krista nášho Spasiteľa. Na to som ťa zanechal na Kréte, aby si to, čo ešte chýba, uviedol do poriadku a po mestách ustanovil starších, ako som ti nariadil že ak je niekto bezúhony, muž jednej ženy má deti veriace. Nie také, na ktoré žalujú, že sú prostopašné alebo nepoddajné. Lebo biskup, dozorca zboru, musí byť bezúhonný ako Boží hospodár, nie svoj voľný, nie hnevlivý, nie pijan vína, nie bitkár, nie žiadostivý mrského zisku, ale pohostinný, milovník dobrého, rozumný, spravodlivý, svetý, zdržanlivý, a ktorý sa drží verného slova podľa učenia, aby mal moc aj napomínať v zdravom učení a trestať tých, ktorí protirečia. Nepoddajný humlčať. Smutné svedectvo kréťanom. Čistým čisté. Lebo je mnoho i nepodajných, márnomluvných a zvoditeľov mysle. Najmä tí z obriesky, ktorým treba zapchať ústa ktorí prevracajú celé domy učiac, čo sa nemá pre mrzký zisk. Kto si z nich, ich vlastný prorok povedal, kréťania boli a sú vždycky lhári, zlé zvieratá, lenivé bruchá. To svedectvo je pravdivé. A pre tú príčinu ich prísne trestci, aby boli zdraví vo viere a nedbali na židovské bájky a na prikázania ľudí, ktorí sa odvracajú od pravdy. Všetko je čisté čistým, ale poškvrneným a neverným nie je nič čisté, ale poškvrnená je aj ich myseľ a ich svedomie. Vyznávajú, že znajú Boha a skutkami ho zapierajú ohavný súd a neposlušný, k niktorému dobrému skutku nedokázaný. Druhá kapitola Ako sa chovať naproti starším i mladším, sám byť príkladom, o sluhoch ale ty hovor, čo sa svedčí zdravému učeniu. Starší mužovia nech sú triezvi, vážni, rozumní, zdraví vo viere, láske, trpezlivosti. Staršie ženy tak podobne, v držaní sa, ako svedčí svetým, nie pomluvačné ani zotročené mnohému vínu, ktoré učia tomu, čo je dobré a krásne, aby učili mladé ženy rozumu, aby milovali svojich mužov, aby milovali svoje deti, aby boli rozumné, cudné, opatrujúce domácnosť, dobré, podriadujúce sa vlastným mužom, aby sa nerúhali slovu Božiemu. Mladších taktiež napomínaj, aby boli rozumní. A pritom sám seba vo všetkom dávaj za príklad dobrých skutkov, v učení neporušenosť, zbožnú vážnosť. Slovo zdravé, ktoré by nemohol nikto odsúdiť, aby sa ten, kto je z protivnej strany, zahambil Nemajúc čo zlého vravieť o vás. Sluhovia vlastným pánom sa podriadovať a ľúbiť sa im vo všetkom. Nech neodhovárajú, neokrádať, ale preukazovať celú dobrú vernosť, aby vo všetkom zdobili učenie nášho Spasiteľa Boha. Milosť Božia spasiteľná. Lebo sa zjavila milosť Božia, spasiteľná všetkým ľuďom, ktorá nás vyučuje, aby sme sa odriekli bezbožnosti a svetských žiadostí a aby sme rozumne a spravodlivo a pobožne žili na tomto svete, očakávajúc blahoslavenú nádej a príchod slávy Veľkého Boha a nášho spasiteľa Ježiša Krista, ktorý dal sám seba za nás aby si nás vykúpil od každej neprávosti a očistil sebe ľud zvláštny, horlivý dobrých skutkov. To hovor a napomínaj a karhaj s celým právom rozkazovať. Nech nikto tebou nepohrda. Tretia kapitola Poslušnosť naproti vrchnosti, láskavosť naproti všetkým ľuďom, márnosť rodoslovia, rôzne úpravy. Upomína ich, aby sa podriadovali kniežatám a vrchnostiam, aby ich poslúchali a boli hotoví ku každému dobrému skutku, aby sa nikomu nerúhali, aby neboli svárliví, ale prívetiví, dokazujúci celú krotkú tichosť voči všetkým ľuďom. Lebo veď aj my sme boli kedysi nezmyselní, neposlušní, blúdiaci, otročiaci rozličným žiadostiam a rozkošiam. A žili sme v zlosti a závisti, ohyzdní, nenávidiaci jedni druhých. Ale keď sa zjavila dobrota a ľudomilnosť nášho spasiteľa Boha, nie zo skutkov spravodlivosti, ktoré by sme asi my boli činili, ale podľa svojho milosrdenstva nás spasil kúpeľom opetovného splodenia, a obnovením Svetého Ducha, ktorého vylial na nás bohato skrze Ježiša Krista, nášho spasiteľa, aby sme súc ospravedlnení Jeho milosťou, boli dedičmi podľa nádeje väčšného života. Verné je to slovo a chcem, aby si o tom o všetkom pevne dotvrdzoval, aby tí, ktorí uverili Bohu, hľadeli konať dobré skutky. To je to, čo je dobré a užitočné ľuďom. Ale bláznivým otázkam a rodopravám, škriepkam zvadám o ceremónie zákona sa vyhýbaj, lebo sú neužitočné a márne. Sektárskeho človeka po jednom a po druhom upravení odby, vediac, že taký človek je prevrátený a hreší súd sám sebou odsúdený. Keď pošlem k tebe Artemána alebo Tychika, usiluj sa prísť za mnou do Nikopola, lebo som usúdil, že tam prezimujem. Zénu, učeného v zákone a Apola, vyprav snažne na cestu, aby im nič nechýbalo. A nech sa i naši učia konať dobré skutky, kde je toho treba, aby neboli neužitoční. Pozdravujú ťa tí, ktorí sú so mnou všetci. Pozdrav tých, ktorí nás milujú vo viere. Milosť so všetkými vami. Amen. List Týtovi, prvému vyvolenému biskupovi cirkvi Kréťanov, je písaný z macedonského Nikopola.